Vítajte v Karma klube. Dnes máme posledný deň 30-dňovej výzvy a ja som veľmi nadšená z toho, že sme prišli až sem a keď kúkáte toto video, tak určite ste aj vy prišli so mnou sem a dúfam, že ste si urobili niektoré z tých cvičení, dúfam, že ste sa zaborili do svojho kreatívneho projektu alebo knihy, čokoľvek už to je a že ste niekam prišli ďalej. A že ste sa vrátili do takej hravosti a do trošku väčšej uvoľnenosti, než ktoré ste možno boli predtým, než ste začali robiť tieto cvičenia. A že sa vám to páčilo. A možno na posledný deň by som vám chcela zazdieľať niečo z toho, ako to išlo pre mňa, keď som prvýkrát robila umelcovú cestu a pustila sa do cvičení ešte. To bolo vlastne po tom, čo som študovala žurnalistiku a začala písať pre časopisy, ale odkladala som stále písanie svojej knihy. A ešte stále ju píšem, je to naozaj projekt s veľkým P pre mňa a trvá dlho a možno ešte bude trvať. A zažívala som tam kreatívne otočky, zaseky, kedy som na 2-3 mesiace vôbec nič nemohla písať, pretože som si po sebe prečítala nejaké veci a bolo to hrozné a hrozne som sa v tom súdila a úplne som odmietla čokoľvek tvoriť a pokračovať. A až kým som sa k tomu nevrátila, neobjavila som aj nejaké pekné veci a také perly naozaj, kedy som si hovorila, wow, tak toto som dobre napísala, toto je dobre, toto použijem. A chcem vám tým povedať, že akákoľvek bola vaša cesta, je to veľmi odvážne už, že ste tú cestu začali, že ste mali gule na to sa vlastne pozrieť sami do seba a pracovať na niektorých tých cvičeniach, pretože tie cvičenia sú veľmi intimné, je to veľmi intimná práca samých so sebou. Keď vyhrabávame staré kryjúdy, alebo sa pozeráme pod lupou na ľudí, ktorí sú okolo nás, na svoju rodinu, na svojich kamošov, na svoje prostredie. Pýtame sa samých seba tie skutočne odvážne a úprimné otázky. Nepracujeme príliš veľa, nechlastáme príliš veľa a čo všetko robíme v tom živote, prečo sa blokujeme, prečo vlastne keď máme nejaký veľký sen ho nenasledujeme. A pozrieť sa na to odvážne, to chce naozaj veľa odvahy a odhodlania. A ja takisto ešte stále, keď tvorím, tak tam mávam záseky alebo tam mám hluché obdobia a potom sa zase vraciam a myslím si, že naozaj tá láska spočíva v tom samých sebe, že si to dovolíme, že to naozaj odpustíme. Keď niekedy sa vykašľame na svoju prácu a sme zase na seba hrubí, sme také hovado na seba, nadávame si, nemáme sa radi, kritizujeme sa, porovnávame sa, závidíme niekomu, že to robí lepšie, blokujeme sa. To je všetko v poriadku. Ako celé toto spektrum je úplne cool, je to úplne OK. A je to ľudské, proste taký sme. A potrebujeme to celé objať s tým, aké to je a naozaj si všetko odpustiť. A vždy sa vrátiť s tou láskou k sebe, zdvihnúť sa, pozbierať si tie zuby vytlčené, dať si ich do vrecka a ideme ďalej. Nič sa nedeje, proste všetko je v poriadku, zemiaky sú v riadku. A ja sa veľmi teším na to, na čo ste prišli na tejto ceste, čo ste urobili a kam ste sa dostali, aké to bolo pre vás, kedy vás to bolelo, kedy ste boli nasratí, kedy ste boli smutní a plakali ste. Zistili ste, že máte nejakých kamošov, ktorí vás nepodržia a naopak zistili ste, že máte nejakých skvelých ľudí, ktorí vás stále podporujú. Pretože toto všetko je dôležité, aby ste mohli pokračovať. Aby ste si utvorili tú rutinu a išli ďalej a zostali na tej ceste. Pretože tá cesta je dôležitá. Nie to, kam prídete, ale to, aby ste si užívali tú chôdzu a všetko to, čo tam vzniká. Nech je to akékoľvek. A preto by som chcela prísť s posledným cvičením a to cvičenie by bol zase buď list, ktorý napíšete sami sebe, alebo v akejkoľvek forme to chcete poňať, možno zoznam, ale chcela by som, aby ste si napísali všetky tie veci, ktoré vám pomohli na tejto ceste, ktoré ste objavili sami pre seba a potešili vás a uspokojili vás vnútorne a pochválili ste sa za ne. Všetko, čo tam vzniklo, čo bola nejaká informácia o vás samých, ktorú budete viesť nejak použiť, spracovať. Možno niektoré tie informácie sú ešte v procese a ste to úplne neprijali sami o sebe. Ale všetko je to veľmi vzácne a je to veľmi dôležité. A preto by som bola rada, keby ste sa pozreli a zhodnotili sa a pochválili sa. A potom si možno napísali pár viet o tom, ako budete pokračovať ďalej. A ako udržíte túto
cestu, aby bola furt živá. Takže môžem vás pozvať a môžete pokračovať samozrejme so mnou aj v tom, že si každý týždeň dáte hodinku na to, aby ste so mnou písali online. Je to úplne zadarmo a vždy sa tam zíde niekto iný. Ide o to, aby sme mali nejakú pravidelnosť. Alebo keď budete potrebovať viac podpory, tak veľmi rada vás pozvem do jednej zo svojich skupiniek online, kde budete s ďalšími ľuďmi zdieľať, ako pokračujete vo svojich procesoch, alebo môžete ma osloviť a keď je ešte nejaké miesto, tak si so mnou buknúť hodinu 1 na 1, kde vás môžem mentorovať a ešte chvíľu vás podržať za ruku, keď to budete potrebovať, alebo vám dať feedback na vašu prácu. Tak budem sa veľmi tešiť na to, čo si prečítam, na vaše zdieľania a veľmi, veľmi zo srdca vám ďakujem, že ste sa rozhodli si urobiť tento kurz a že ste sa rozhodli sa vydať na tú cestu práve so mnou. Je to pre mňa veľká česť a teším sa mega, že som sa prekonala, urobila tieto videá a že ste sa mohli so mnou potešiť a tvoriť. Takže ďakujem a majte sa krásne.